Nazdar, nazdar. A vítajte pri ďalšom videu. Troška dlhšie som mal pauzu. Teraz momentálne by mali byť, alebo teda sú nové bannery. Takže rovno sa na nich môžeme pozrieť. 4.6 Phase 2 Skaradúk a Dr. Snack. Takže ideme robiť prv to, čo sme robili už predtým. Čiže odomkneme cháry, ktoré sme už aj tak mali odomknuté. Čiže 20, 40 a tým pádom môžeme ísť rovno na zbrane, neselektujem. 40 pulov bude tu na weapon bannery. Bez selektovania a potom to selektujeme, poďme na to. Prvých 10. Nič. Druhých 10. Nič. Tretích 10. Nič. OK. A štvrtých 10. Nič. Fajn. Takže môžeme rovno selektnúť, ideme na Green Orb. V podstate to je jedno. Vykopem zatiaľ čo mám nejakých zopár free modulov nahraných ešte. Tým pádom snáď hitneme aspoň po jednej 5-ke som chcel povedať. Ideme. Wow, ok. No sme to hitli. Double? Yes, no, maybe so. Nevermind. Ale máme weapon. Takže ešte cute bell. A v podstate budeme dať s weaponami. Aj keď stále to môže ešte dvakrát misnúť. 29 pitíme na 39. Uvidíme, či to bude takto early alebo nie. Zatiaľ to vyzerá, že nie. Ideme na 59. A približujeme sa k soft. 69. OK. 69. 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69 a hitli sme Green Orb, čože miss. Ale zase nový weapon. No nevadí. Tak, poďme. 782 vyšov, let's go. Znova dneska nevykopem všetko. Skúsim ísť len vlastne na 5-ky basically. Aby som mal aspoň všetko na R1 cenúke. Aj keď teraz... Wait, what? Kurva! To bola druhá 5-ka, ja som si to nevšimol, no nevadí. Ježiš, mne sa zdalo, že tam nebola. No dobre. Takže Green Orb už máme na R3. Takže možno sa zmení aj plán. Ja som retardár, som si to vôbec nevšimol, tu len preklikám skip. 28 bity. No, ide o to, že nahrám si... nová zbraň. Nahrám tieto tu na zbrane, zbehnem na chári, či už misnem a potom hitnem následne, je to jedno. Budeme mať dosť na to, aby sme aspoň mali po jednej 5-ke z nových a potom znova späť na zbrane. Pravdepodobne skočím na ten Green Orb, keďže už mi padol 3-krát. Takže R3 už je určite.
No, teraz máme garantovanú zbraň takisto. Tým pádom yep. Hey this. Tým pádom budeme pôvať znova späť na Green Orb. Ideme ešte rovno na Chari. Začneme od spodu, ideme na doktora Snacka. Začneme zase na úplne nízkom pity, čiže 2. Ideme na to. A double 4 tam bola, čiže vtipné. Nie, takto. Neviem reálne, že či budem mať potom čas na pulovanie, uvidím ako. Čisto teoreticky toto by som mohol stihnúť do konca tohto týždňa nahrať, uvidím. Po prípade začiatok budúceho týždňa. Neviem ako na to budem reálne s časom. 72 pity, ideme na 82, čiže znova a 50-50. Takže 72 sme mali. 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82. A chvála Bohu, že sme to hitli. Cool. Snack je doma a Skaraduk Airplane Mode. What the fuck? Ja som si to absolútne nevšimol. Paper Jacket, ok. Airplane Mode, ok. Tak poďme znova od 0 na 50-50. Anyway, uvidím ako to budem stíhať časovo. Nechce sa mi moc nejak to síliť. Záleží koľko nahráme ešte vyššou. Vyššou. Alebo teda nie vyššou, ale primo jamov. No aj keď dneska môžem ešte skúsiť tie weapony dokončiť, uvidím. Hej no, dokončím weapony. Alebo teda sa aspoň o to pokúsim minimálne. Netuším. Ideme na 70 pity. Aj keď netuším, že či sa mi to vôbec vydarí, keďže tento lag bol zvláštny. 80 pity. ...71, 72, 73, 74, 75... Zitomis. Tak, dobre, máme garantovaného. Budem to teraz tak mierne skipovať, aj keď by som bol rád videl, že asi na cca ktorej pity to padne. Ideme na 25. Nie, 35. 45. 55. Akože prakticky by mohlo padnúť aj early, alebo nemohlo, chápem. 65, to musíme ťahať jak sopel z nosa, jak vždy. Jasné. 75. To si robí zo mňa prdel teraz. Tak, 85 do prdele. ...76, 77 a je to hit, nice. Keďže sme to mali garantované, takže je to fakt nice. Ach jo. Dobre, späť na zbrane. Nebudem sa zdržiavať, idem rovno pulovať. Máme 400 vyššou. Ešte 2 green orby a
Mohlo by to byť fajn. Keď sme to hitli takto v podstate bez toho, aby sme to mysleli. Raz dúfam, že som to nezakrikol. 40 pity. 50 pity. $60 pity. Oh my god. 70 pity. A tie vyššie idú strašne rýchlo dolu, ty kokso. Ach jo. 60, no. 60, 70. 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67. A je to hit. Nice. OK. Čiže prakticky už len jedna alebo dve. Hello. Hello. Wait, what is this? Wait, čo? Si môžem prepísať jeho meno? What? OK. Ešte som chcel pozrieť weapons. Tieto štyrky ma moc nezajímajú. A jednotka Bell a Orb je R4. Čiže už len jeden. Poď. Dobre, skúsim obidve weapony na tie R5-ky, nebudem sa tu, je to jedno, koľko vyššov spotrebujem, aj keby som spotreboval všetky. Predsa len však tak idem na ten Bell, teda predsa len idem na max out weapons, takže no poď. Bro. Jo, verzia inak je 0.40, neviem čo je nové. Budem musieť pozrieť ešte presnejšie. Ideme na 73 bity. Budem musieť ešte pozrieť presnejšie Play Store. Ale neviem. 64, 65, 66, 67, 68. Je to miss. OK. Budem musieť pozrieť presnejšie Play Store, či tam nie sú adnuté nejaké ešte navyše veci. Možno pravdepodobne nejaké možno bug fixes budú. Ale dúfam, že zase to nie je len o tom, že dropli banner a vykašľali sa na to. Aj keď je to dosť pravdepodobné. No už minule niečo menili, čo sa týka boja a tak ďalej. Akurát to nebolo ani v notes. Čo mi príde troška zvláštne. Alebo bola to dosť závažná zmena. Minimálne v damage, aspoň čo som si všimol, takže... OK, ideme na 75. Ty kokso, furt ťaháme na tých 70. To už je annoying toto. 66, 67. A my sme to mysli. Znova. Je to mis na ďalšiu zbraň, čo pôjdeme pulovať, čo sa nehnevám. Tam ten predošlý mis bol troška na nervy. No ale tak nevadí. Teraz máme Guaranteed, takže toto môžeme rovno poskipovať. Je to v podstate jedno. 38 pity, ideme na 48. Posledných 200 vyšov. Začnem sa obávať, že nedáme weapons ani. Čož som troška čakal. Neviem koľko bolo pity, sorry, nejakých 68, 78, neviem. To by malo byť guaranteed, teda je guaranteed. Jop. Ale tým pádom sme done. S týmto R1 tento R5 fine. Cancel. Cute Bell. Ten je na R2, takže ešte 3. Čož není nereálne, ale buďme realisti. Táto hra ma neznáša, takže most likely nehytne. Never mind. Well, uvidíme, či to nebude miss.
Není to miss, takže... OK. Ale aj tak stále mi treba ešte 2 weapony. 2 belly, takže to... Neviem. Ďalšia Charlotte tam padla? What the fuck? Už 2-krát padla tu Charlotte somehow. No hej, táto hra ma neznáša, takže predpokladám, že budem musieť využiť aj Star Glitter. A ani ten asi pravdepodobne nepomôže, nie som si istý. Kurva, prečo tu padajú tak veľa charakterov? Alebo teda pada tak veľa charakterov, nechápem. To je lepšie charakter banner, I swear. Čo sa týka tých štvoriek. OK. Tak, miss. Jo, to už nedáme, to nie je šanca s vyšmi. 92 vyšov, to by sme museli mať extrémny lag plus minimálne aspoň double 1. Akože nepovažujem sa za lucky človeka, čo sa týka toho, takže to je škoda. Je to škoda. Myslel som, že 700, teda okolo 800 vyšov bude stačiť. Ale vidím, že asi nie. Ešte jednu 5 by sme vedeli hitnúť teda. Jo, jednu 5 určite. A potom je otázka, že či to bude hit alebo miss. Ak to bude hit, no uvidíme. A nie je to hit, lebo hitlo druhú zbraň. Aj to zase dalo. Wait, what? Už to je 6, prečo to dáva stále ešte? Oh, whatever. Teraz máme garantovaný bell. A či to padne takto early? To neviem, asi nie. No zase to... OK. Takže určite hitneme bell. Akurát... Risknem ešte jeden. Nerisknem. OK, toto je garantované. Double, yes, no, maybe so, prosím. OK, guaranteed. A teraz... Double? Ešte jeden. 100 vyšov. Dobre, uvidíme. Ak hitneme, nehytneme, končíme. Okay. Je to troška annoyingu pri mne. Wait, what? No vieš, hviezdičkový charakter? Fajn. Tak to budem musieť pozrieť. Som to príliš rýchlo skipol. Mám dodžubané to pero, takže sa to im strašne ťažko robí a keď to tam klikám jak idiot a netrafím sa, teraz kliknem raz a dvakrát to a keby som klikol dvakrát a zatvorím to nechtiac. Úžasné. Ale som to klikol dvakrát, už neviem. Jedno. 69 PT. Dobre. Teraz buď ďalších 10, alebo až potom ob ďalších 10 sa rozhodne, že či ideme ďalej alebo ostávame. Takže teraz sa rozhodne. Hitli sme. Nice. Holy shit. Konečne šťastie. Nice. OK. Paráda. Ja som hňapý. Hňapý. Ešte raz to čekneme. R5. Paradzina. Let's go. Bellhead sme hitli. Fajn. Cute. Cancel.
A rovno všetko vykopeme, nebudeme sa tu s tým naťahovať, ideme to vykopať. A samozrejme tu začneme, keďže je to druhý banner a potom na ten prvý banner to vykopeme ďalšie. Čiže v podstate ideme na C6 snacka. Na budúce teda, teraz to pochybujem, že hitnem, ale akože na budúce budeme tu určite pulovať na ňom. Možno vyskúšam koľko mi dá týchto. Možno vyskúšam ešte čo som chcel vlastne povedať? Matka sem. No neviem. Ja že vyskúšam obidvoch naraz pulnúť na C6. OK, 58 pity. Budeme v ďalšom videu rovno čo? Počkaj, čo? Aha. V ďalšom videu budeme skúšať obidvoch teda pulnúť. Pôjdeme na prvú 50-50 rovno 58 pity, takže teoreticky ďalších 20-30 pulov by mala byť určite 50-50. Či to bude win alebo lose, uvidíme. Čo sa týka týchto levelov, tak už mi chýba len toto dohrať na 20. Leila bola nahrávaná už od začiatku, si myslím, a tým pádom už som mal vysoký level predtým, než som hitol C6, takže tak Fischl mám určite C6, keďže aspoň teda mi myslím, že je C6 a potom budem nahrať tým pádom rovno Faruzan. Alebo určite akože nahrám minimálne ďalšie dve 20-ky, teda minimálne 3 20-ky nahrám a pôjdem rovno na Faruzan a uvidím ešte koho mám tam C6. Predpokladám, že Chevrus bola C6, ale nie som si istý, musím to pozriem to rovno teraz. Characters, rovno to skontrolujem. Akorát sa mi nepáči, že tu neukazuje ich level. To je troška také annoying. Hento, myslím, že mám už nahraného. Faruzan je C6 určite, C15 výborne. Aj C5. Ale tak už je level 17, už to dokopem, už sa nebudem tu nad tým pozastavovať. Myslím, že ešte som chcel Kúky pozrieť, ona je C1, tak to určite nebudem nahrávať. Purple Chick, jasné, on C41, jasné, toto nahrám tým pádom. No. Ale Bedou som už nahrával, tuším, že 20, takže to už je irelevantné. No, z tých štvoriek neviem reálne, čo mám ešte. C2 to nič. C1 nič. Už myslím, že mám všetko takéto nízke. C3, no hlavne, že dve mi teraz prišli za dnešný deň. Úžasné. No, toto je dosť na nič. Nemám momentálne C6, ktoré by som vedel nahrať. Door by som mal mať nahraný. California, no to neviem. No a C3 je tak nič z toho. Ale ona by mala byť nahraná, pritom nie je C6. Aj henten by mal byť nahraný a nie je C6. Jo, ja potom ostanem na týchto. Ostanem teda na charoch. Jo, je tu viac tých, čo nie sú C6 a už sú nahraní, som ich nahral od začiatku, ale tak nevadí. Nie je C6, nice. Nie, prečo som ho... Milau. Alebo dám tam rovno Faruzan. Teach bitch. OK, tak tí, čo som myslel, že sú nahraní, tak nie sú. Čiže fajn.
Nechápem, prečo som si to myslel, ale to je jedno. Ešte Candies musím pozrieť, že či je C6. OK, kde je? Nie je C4, ale... dobre, takže ani ju nebudem nahrávať. Fajn, takže keď... Môžem si nahrávať ITA, kašlem to. Nechám tie chary, čo mám tam tým pádom a... Nahrám C6, teda nahrám LXP itovi. Neviem koľko ich má sekunda. 242 000 XP. Matka zem. Ako ešte keby som mohol nejak vylepšovať nejaké veci na nich, to bolo celkom fajn. Nie toto. Tak. No to je také zlé míňanie týchto free modgemov na tomto. Na tom Gens. No do charakteru sa Gens. No, uvidíme. Takže, aby som nezabudol potom rovno pozrieť. Ako sa im nadáva. Aj. Updatey. Alebo teda notes. Anyway. Vďaka za zhliadnutie, ak si došli sem. A vidíme sa pri ďalšom pulovaní. Čo sa týka pack openingu, ako som vravel, mám ešte pripravené doma 2 packy. Alebo teda 2 boxy. Plné packov. V jednom by malo byť 30 a v druhom neviem koľko, lebo ten sme ešte neotvárali, alebo ten som ani nemal. Tak prvýkrát na ten sa teším. OK. Takže keď nájdem čas na ten pack opening, čož by som rád možno spravil v pondelok, prípadne útorok. Ale asi v pondelok by som spravil ten pack opening. No, uvidím, kedy ho šernem, lebo predsa len to treba troška dlhšie trvá v tej Filmore to kompilovať a tak ďalej. Predsa len to zaberá strašne veľa. Tie videá, tí koksov zabrali mi tak 3-4 giga minimálne. Jedno. A ono sa to väčšinou rozdelí na dve, keď to nahrávam. Po 20-25 minút sa to rozdeľuje nejako, teda telefon tak rozdeľuje a potom to jedno to video má 3-4 giga, potom keď to dávam kompilovať dokopy, tak to urobí nejaké 8-9 gigové video z toho. Toto prekompiluje, hej, čiže mne to zatrepe celú pamäť telefónu. Tak musím troška premazávať to posledné a tak ďalej a trvá mi to takých 40 minút, dokiaľ to prekompiluje, alebo 50. Niekedy kratšie, niekedy dlhšie, tie dve videá, jedno video trvalo dlhšie, jedno kratšie zase. Ale no, je za tým nejaký effort. Už aj toto video bude mať 30 minút skoro. No lebo tu teraz sa vykecávam nejaký cvok, môžem ešte medzi tým klikať, nech tu nehovorím len do kamery, len nehovorím na prázdno. No, uvidím akože jak to vyjde s tým časom, lebo mám nejaké ešte vecičky robiť a aj to video teraz, čo som vlastne vydal, tak takisto vyšlo doslova asi týždeň alebo 2. No, týždeň asi, cca vyše týždňa niečo vyšlo po vyše týždni, keď som ho donahrával. Alebo teda, keď som ho už mal vlastne pripravené. Tieto ďalšie videá neviem ako budú vychádzať, toto vyjde v podstate v deň ako to nahrávam teraz. Čiže, no možno za hodinku, za dve by to mohlo vyjsť. Uvidím ako to teraz prekompilujem, predsa len som na hotspote, nie som priamo na nejakej Wi-Fi alebo tak, je to hotspot. No a uvidím.
Toto video určite teraz vyjde. A akože dneska. A ďalšie video možno za také 3-4 dní. A predpokladám, že to bude to s pack openingom. Pokiaľ by to nebol pack opening, že fakt na to nebude čas vlastne sadnúť si a riešiť to s kamerou a tak ďalej, lebo fakt na to treba dosť času a treba na to hlavne viac ako len telefón a tak ďalej, takže uvidím. Milé rád by som to vydával pravidelnejšie a tak ďalej, ale príde jún a vtedy nebudem mať moc času. Takže uvidí sa, ako to bude vychádzať potom. Dohodnem sa s vami ešte, teda s jednou osobou, alebo teda Boh vie, koľko to tu ľudí fakt pozrie, možno s 2 osobami, ktoré toto ešte budú pozerať. Tak poviem, že keď ešte to cca si budem vydávať, po prípade pripravím nejaké videá, alebo 1-2 videá pripravím a tie sa potom vydajú počas mojej neprítomnosti. Viem, že aj YouTube má takú možnosť, že nejakú premiéru tam nastaviť a tak ďalej, ale nevrtal som sa v tom, neviem ako to reálne funguje, musel by som si to tie veci čítať a nejako sa mi to nechce riešiť. Môžem to potom pozrieť niekedy na internete, ale pochybujem, že to budem riešiť, takže buď to nechám niekoho iného šernúť, aby mi to šeroval na profile, alebo tam na channeli, alebo potom to nastavím cez nejakého, alebo to skúsim potom teda nájsť, tak to je kvázi jedno. A teraz som práve používal na týchto Fire Slimeov, teda Pyro Slimeov, ohnivý útok, ktorý nefungoval, čo ste si mohli všimnúť, to bolo úžasné. Anyway, 30 minút je za mnou. Ďakujem za zhliadnutie a snáď pravidelnejšie, teda minimálne aspoň raz do týždňa nejaké video. Takže zatiaľ sa majte a čau.